Dámy a dámy, vítajte pri novom videu, zdravím vás všetkých. Pokračujeme v diete, váha klesla na 86,1 kg. Dneska je to presne 7. deň v diete. A ideme cvičiť, ako obvykle. A samozrejme, ako obvykle, tu mám rýžovú kašu s čorietkami. Dneska je biely monster, Andromeda on crack. A toto je lotosový proteín, parádny, ten som si jebol sem. Do tejto krásnej šálky to všetko naordinujeme a pôjdeme cvičiť. Ešte predtým, ako začne video, by som vás chcel veľmi pekne poprosiť, áno, znova žobrem, ale pomôžete mi tým veľmi a zabere to fakt krátku chvíľu. Takže ak môžete, prosím, dajte mi like, dajte mi nejaký pekný komentár, napíšte. A môžeme sa pustiť na video. Poďme na to. Plán na dnešok je len jediný. Totálne rozjebať nohy na kašu, ale že totálne. To je môj dnešný plán. Máme 23. apríla, je streda. A už sa pomaly, ale isto dostávame na ten bod, kedy tieto dni budú vychádzať v ten istý deň, ako boli točené. Keďže toto video vychádza 24. je točené 23. A už ďalej budú vždy vychádzať v tom istom dni. Takže konečne som tam, kde som sa chcel dostať. A ešte okrem toho, tie videá budú vychádzať tak, že každý tréningový deň budem točiť. A rest day točiť nebudem. Jedine, že by som šiel na nejakú prechádzku a zobral by som vás so sebou a porozprávali by sme sa, dali by sme nejaké Q&A, niečo také. Alebo možno by som zapol, že stream na túto prechádzku, neviem, uvidím ešte. Keď tak mi napíšte do komentárov, že ako to vidíte vy, či mám točiť aj rest day, že volá čo vymyslieť cez rest day, tak je čo. Že by to bolo video čisto bez tréningu, len aby sme zachovali ten daily content. Alebo proste točiť fakt len tie tréningové dni a cez rest day máte naozaj rest day, aj čo sa týka contentu. Nechám to na vás, napíšte mi do komentárov, aké máte nápady a niečo spolu vymyslíme. Tak, ideme nohy, ideme zase, ten istý tréning v podstate, čo sme boli minule. Začneme znova hyperextenziami. Očakám tam veľký nárast síly oproti minulému tréningu, tým, že som to išiel prvýkrát a dneska to idem druhýkrát, takže tam je vždy už len skrz tú neuroadaptáciu veľmi veľký posun. Takže dúfam, že toto sa mi, tam bude tá sila väčšia o dosť ako minule. To je prvý cvik, potom sa presunieme. Rozumiem, že dneska tam zaradím iba jednu sériu hip thrustov, čo sa napríklad minule nebol. Fakt dáš jednu sériu iba hip thrustov, to dám hneď potom, lebo je ten stroj sa nachádza hneď aj vedľa toho, takže to bude aj časovo efektívne. Trošku time efficiency management, takže takto to urobíme. A rozmýšľam, čo potom. Potom pôjdem určite na quad movement, nejaký heavy quad movement, takže to bude zase ten leg press s nohami dole na plošine pri sebe, hej, aby sme mali čo najväčšiu flexiu v kolene. Nech tam máme čo najväčšiu aktiváciu quadricepsov, o to nám ide. A potom dáme zákopy v sede, predkopy v sede, addukcie, lítka a sme vybavení na dnešok. Uvidíme, jak to pôjde. Chce sa mi podľa vás? Keď sa tak na mňa pozriete, chce sa mi? No nechce, absolútne sa mi nechce, ale není podstatné, či sa vám chce alebo sa vám nechce. Sú veci, ktoré jednoducho musíte spraviť a tréning nôh je jedna z tých vecí dnes pre mňa. Takže idem to odcvičiť, či sa mi chce, či sa mi nechce. A bude to dobré.
snažím sa aj tak nastaviť hlavu na to, že som rád, že proste idem na ten tréning, že môžem, že som zdravý, že všetko je v pohode. Že som rád za to, že môžem odcvičiť tie nohy a potom sa na to aj úplne inak pozerá, aj keď sa vám nechce. Takže túto stratégiu dneska zvolím. Dal som si do obehu aj kofeín, dosť kofeínu, ktorý by mi mohol pomôcť, lebo som taký ospalý, taký som nejaký dneska. By som spal, že celý deň by som spal a dúfam, že ma trošku prebere, lebo no hotový som. Keby sa dalo, tak teraz to otočím domov a idem si ľahnuť do postele, ale to sa nedá, lebo musíme to ísť odcvičiť a tak. Dobre, tak toto je asi všetko z nejakého úvodného monológu môjho k vám a ozvem sa vám pri prvej pracovnej sérii na hyperextenziách. Sme tu. Idem prvý set na hyperextenzie, prvý pracovný set. Mám na 75, minulé išlo 60. Skúsime, či dám s týmto aspoň 4. Už je asi taká tradícia, že vždy na leg day si musím zabudnúť sluchátka, ako vidíte. Nemám ich, takže dnes som odkázaný na počúvanie afrických bubnov. Povedzte, čo je to podľa vás to za hudbu? Máme si nejaké, že africké bubny, neviem vôbec, čo to je, ale cvičí sa pri tom fantasticky. Takže poďme na to. Snáď ma to nezabije, iba posilní. Fú, ty kokot. Fú. Prejebal som váhu strašne. Bola moc ťažká. Dal som 4, ale strašná technika, fakt že zlá. Neberte si príklad z tejto série. Jeden kód už dáme preč a back-off bude vyzerať snáď oveľa lepšie, lebo to bolo fakt zle. Ideme na druhý set. Táto šiltovka veľmi pekne vyjadruje moju súčasnú náladu. Takto nejak sa cítim, ale nevadí. Bude dobrý pocit, keď to dokončíme, teda dúfam. A začínam veľmi rozmýšľať aj nad školou. Počas semestru som sa tomu bohviaku nevenoval. Idú skúškové, už v podstate začína. A začína to dosť mysleť, začína ma to trošku stresovať, lebo budem musieť veľa tomu dať, budem sa musieť dozučiť. A to sa im úplne nechce. A dosť som to zanedbal, takže teraz si to vyberá svoju daň. A mal by som začať už dneska sa učiť. Takže to mi trošku motá hlavu, ale nevadí, ideme sa sústrediť na prítomný moment teraz. A to je druhý set týchto hyperextenzií. A môžem sa potom posunúť na ďalší cvik pomalými kročkami. Prejdem týmto leg dayom. Fú, či sa mi nechce. Fú, či sa mi nechce do toho. Chce sa ti, Arián, poď, to dáš. Chce sa ti, Arián, ty to chceš. Ty chceš ísť z tej hyperextenzie, je to tvoj nápad. Ty z toho budeš mať radosť, ty z toho narastieš, ty to chceš ísť. Áno, Arián, poď. Poď, dáš si to úplne v pohode. Fú, čo ti jebe. To je extrémny cvik toto.
Extrémny cvik toto. Kto si myslíte, že toto je na spodný chrbát, ste na veľkom omyle. Samozrejme, je to aj na spodný chrbát. A je to aj na spriamovače, aj na všetky tieto svaly. Ale primárny target sú hamstringy. To musíte to vyskúšať do piče. Fakt, vám hovorím, že není lepší cvik na hamstringy. Toto spolu so predkopávaním v sede a už nikdy v živote nemusíte nič iné robiť, pokiaľ sa budete váhovo na tom zlepšovať. Dobre, ideme ďalší cvik, ideme hip thrusty. Čo by som sa k týmto hip thrustom povedať, veľa z vás si myslí, že hip thrust je cvik aj na hamstringy, čo ale není pravda. Je to cvik na rič, vyslovene. A to, že cítite pri tom hamstringy, neznamená, že dochádza k hypertrofii hamstringov, a to z jedného jednoduchého dôvodu. Hamstringy sú pri tomto cviku iba v izometrii. Čo to znamená, keď je nejaký sval v izometrii? Izometria, keď si rozoberieme toto slovo, izo znamená, že niečo rovnaké, metria je nejaká dĺžka. Izometria znamená, že dĺžka je rovnaká, tým pádom nemení dĺžku, hej? Tieto klasické cvičenia, kde sa sval naťahuje a predĺžuje, to sú izotonické cvičenia. Takže taký je to rozdiel. Pri tomto cviku dochádza k izotónii zadku, ale hamstringy sú v izometrii. Môžete ich cítiť, lebo sú pod napätím, je tam nejaký svalový tonus, budete ich cítiť, ale neskracujú a nepredĺžujú svoju dĺžku a tým pádom nedochádza k ich hypertrofii. Trošku také malé anatomické okienko a ideme teraz na ten set. Neviem, či tam má dostatok váhy, je to skôr iba taký pokus, idem fakt iba že jeden set. Dlho som toto necvičil, idem si to iba skúsiť. Možno to bude dobré, možno to nebude dobré. We'll see, we'll see. Ale nevadí mi, keď na to pôjdem aj že menej opakovaní. Ide mi skôr len o to zaradiť tam znovu ten cvik. Na budúce tam možno už dám aj 2 série, prihodím váhu. Teraz fakt idem to len vyskúšať ten movement, o nič iné mi nejde. Dobre, nejdem to ani zapisovať, nič podobné, fakt som si len chcel vyskúšať tento cvik a chcel som vám povedať o tom zapojení svalov pri tomto cviku, takže iba o tom mi išlo a presunieme sa na ďalší cvik. Pozerám sa, že leg press je obsadený, ale addukcie, čo mám hneď tu, sú voľné, takže rozumiem, že dáme najprv addukcie, potom dáme ten quad movement ťažký, potom dáme v sede tie leg curls a zakončím to predkopmi a lítkami a pôjdeme domov. Takže dneska trošku zmena, addukcie nepôjdu na konci, ale pôjdu pomerne na začiatku. Dobre ľudia, ideme si nahodiť Gympinos a ideme set. Oblečieme lavičku rýchlo a ideme na to. Pin máme ready. Pridal som 30 kgs a ideme na to.
Deväť reps. Dobrý pocit mať gym pin. Ešte by som tam aj naložil viac, ale nie je tam nekonečno miesta. Mám 15-ky, mám 20-ky, že 30 kg navrch. Musím sa zapamätať, koľko som dal, lebo telefón mám na druhej strane. A tak. Inak zaujíma ma, že či vám niekedy ukradli telefón v posilke. Mne sa to, že nikdy nestalo, ani sluchátka, nič podobné, že keď som bol v tej posilke a mal som aj celý tréning úplne na druhej strane fitka veci, nikdy sa mi nestalo, že by mi ukradli. Neviem, či to je taká univerzálna experience, že to má každý, ale mne sa zdá, že vo fitku vám nikdy nič nezmizne. Takto, že keď to máte tam počas tréningu niekde odložené, tak sa mi to nikdy nestalo, ani neviem o nikom. Napíšte mi do komentára, či sa vám stalo, či vám niekto odcudzil telefón alebo niečo iné počas toho, ako ste cvičili. Čo som chcel ešte povedať? Asi len toľko, že ideme ďalší set a už cítim tú nevoľnosť v sebe, lebo viem, že ma čaká cvik, na ktorý sa najmenej teším z dnešného tréningu. Ten leg press targetovaný na predné nohy. Nenávidím fakt predné nohy cvičiť. Všetko ostatné, čo sa týka nohou, mi nevadí. Hamstringy, úplne super, mám to rád. Reach, dobre, v pohode. Lítka, aj keď to skipujem, nechodím, to ma to nebaví, ale dá sa to chodiť. Ale tie predné nohy, ešte predkopy, dobre, ako tak zvládnem, ale hociaký, že extrémne ťažký movement na predné nohy, pendulum, hacken, leg press s maximálnou flexiou kolena. Toto všetko mi robí tak strašne zle, že po každej sérii mi je totálne na zvracanie a nenávidím to. Dobre, môžeme ísť druhý set. Vždy sa na tomto cviku cítim ako gynekológa. Teda takto sa nejako predstavujem, že to prebieha, keď žena príde k gynekológovi, že ju posadia na addukcie, takéto, takto tam je a doktor si pozerá, že jak sa darí. Dobre, môžeme ísť set. Jimpin prežil, ohnutý není. Ja som prežil, nezomrel som. Takže považujem tieto adukcie za úspešne odcvičené. Idem si ešte zobrať telefón a zapíšem si, bol som prvú sériu 9, druhú sériu 7 reps. A išiel som 138 plus 5 kg additional závažia, to je 143, plus 30 kg, 173, plus Jimpin má 2,5 kg, takže 175,5. Ideme skúsiť PR-ko do horizontal leg press. Dal som si tam 5 plateov na každú stranu. Možno je to prepal, možno nie, uvidíme. Každopádne minule som bol 4 platy a 4,5 plate, že 4 20 a 10 na každej strane a dal som s tým 8 opakovaní v prvej sérii. Takže podľa tejto matematiky by toto nemal byť žiadny problém, aspoň na tých 4 reps. Takže uvidíme, čo to povie. Moc na to neteším, ale budem sa tešiť, keď to zvládnem. Takže poďme na to. To, že nemám sluchátka, mi berie minimálne 5% mojej celkovej sily. To je trošku prúser, ale
Dám to aj bez toho. No, mi tu hrá dobrá hudba, takže sluchátka nepotrebujem. Môžeme ísť na to. Five reps, bitches. Very good, very good. Rozňačí backov dám s tým. Dám 3-4. Alebo si zhodím. Toto, myslím si, že ešte jednu by som dal. Dal by som tých 6, ale nechal som si ešte jednu v rezerve. Neviem, možno by som to nedal, ale ja si myslím, že by som to dal. Že by som dal 6. Dobre, idem druhý set. Na tomto pekelnom stroji. Na tejto pekelné partiu. 5 opakovaní, zase nič som nezhadzoval, idem s tou istou váhou, čo som bol prvú sériu. Takže hopefully aspoň 4 budú. Ale verím, že áno. Oh, 5 opakovaní vypočítaných úplne na milimeter. 6 by som nedal ani keby mi niekto držal guľku pri hlave. Zbraň. Oh, ty kokot. Bolia ma. Veľmi kvalitne ma bolia. Ideme predkopy a na predkopoch to už ani nejak inak ako s fullstackom nejde. Takže máme fullstack. Neviem, či to je vidno, ale mám tu dosť zreteľné, viditeľné žily. Keby to niekoho zaujímalo, tak vám to ukážem. O mňa to zaujíma. Nezvyknem mávať žily na nohách. Také síce začínajúce iba, ale voľačo tam začína už byť. Takže páči sa mi to. A čo? Ideme si dať bloky na predĺženie rozsahu. Ako vždy to robievam. A ideme udrieť poriadny set. Odpočítavam s radosťou. Posledné 2 série na predné nohy. Zaujímavý set. Idem si zapísať 8 sets, 8 reps. 8 sets, keď mám ísť na tomto, tak to regeneruje ešte. Regenerovali by to ešte deti, mojich detí. Toľko únavy by z toho bolo. Generational depth, fatigue depth.
Dobre, druhý set dostane to isté. Iba skúsim nejako zmeniť uhol. A pôjdeme na to. Dobre, mám tam nahodený full stack. Chceme 5 opakovaní aspoň. Chceli sme 5, máme 6. Že jeden rep ešte ako darček. No, bol už taký všelijaký, ale myslím, že som ho dotlačil ešte. Budem ho rátať 6 reps a ideme ešte jednu sériu, poslednú, lítka a končím. Máme po tréningu. Ja, ako je dobre, keď človek docvičí nohy. Úžasné. Fakt, mám radosť z toho, pretože ďalšie nohy ma čakajú až za 4 dni. 4 dni, ktoré budú skvelé, alebo budú bez nôh. No, máme koľko? Máme 4 hodiny. Dnes som išiel cvičiť neskôr, ako bolo v pláne, ako by som chcel. Fakt to musím tlačiť k tej najskoršej hodine, čo sa dá. Ale niekedy to bohužiaľ nejde, no. Ale budem sa snažiť, lebo čím skorej pôjdem cvičiť, tým skorej mám odcvičené, tým skorej zostriam to video a môžem sa potom venovať iným veciam. Bo niekedy mám fakt pocit, že celý deň som ponorený v tom kontente a potom vám už začne z toho jebať. Čomu by som sa rád vyvaroval, hlavne pri týchto daily videos je to také, no, že furt vám myslíte nad tým, čo idete točiť, ako idete spraviť. A najlepšie potom je, keď si dáte fakt, že toľko roboty s tým a má to 5 pozretí. To je úplne najlepšie, hlavne Instagram ma momentálne nenávidí z nejakého dôvodu a žiadne moje reelsko nepušuje, neukazuje to všetkým mojim followerom a je to také, no, demotivujúce dosť, keď sa snažíte vydávať fakt pravidelne, každý deň vydávam videa na YouTube, 2 reelska dávam denne na Instagram a potom vidíte, že to vôbec nemá pozretia. Ale no
čo už, no, sú to veci proste, ktoré neovplyvním a toto by som sa chcel naučiť, tak pracovať so sebou, že veci, ktoré neovplyvním, tak ma nebudú nejako vymedzovať z miery, nebudú ma nejako mi nebudú robiť zle, hej, takže trošku nastaviť taký stoic mindset, to by som chcel, to mám ako plán do budúcna v rámci nejakého seba rozvoja, naučiť sa vnímať veci tak ako sú a tie, čo neviem ovplyvniť, vytesniť z hlavy a nijak k tomu nedávať žiadnu pozornosť a nebyť z toho nejak zdeptaný. Ale čo som ešte chcel povedať k týmto videám, tak tým, že tieto videá postavím každý jeden deň, tak mi príde, že potom nemajú ľudia čas si ani pozrieť to video zo včera a už je tam ďalšie video a neviem, či úplne takýto spam je dobrý, ale neviem, napríklad Sam Sulek pridával takto videá vždy, že každý jeden deň točil, každý jeden tréning, všetko a zafungovalo mu to nejako, tak prečo by to nemohlo fungovať aj mne? Ja akože nechcem, že kopírovať Sama Suleka, ale jasné, že on bol veľkou inšpiráciou pre mňa v točení tohto typu videí na YouTube, pretože ja som človek, ktorému sa že nezastaví huba, že ja by som stále rozprával, mám rád rozprávať, v kuse rozprávam, kto ma pozná, vie, aký som a chcel som to proste nejako doniesť na tento československý trh, lebo si myslím, že nikto toto nerobí, takýto typ videí, aspoň ja som nikoho nevidel, že by toto robil. Takže toto by som chcel zmeniť, toto som chcel zmeniť, lebo mne vždy chýbalo nejaké takéto video, ktoré by som si mohol pustiť k jedlu alebo pri nejakej robote, ktorá není až tak nejak náročná na fokus, že pustiť sa do pozadia a tak, ale len proste to mať pustené, chillovať pri tom a nemusieť riešiť, že vypnúť trošku hlavu. Takýto content mi chýbal v češtine alebo v slovenčine. A aj to bol jeden z dôvodov, prečo som začal točiť tieto YouTube videá. Začal som najprv s Instagramovými videami a tam som točil úplne niečo iné, ako tam pridávam teraz. Ale YouTube momentálne je platforma, ktorá ma najviac zaujíma a najviac ma baví. A najviac sa do nej snažím investovať času. Takže vážim si to, všetkých, čo ste teraz v tomto momente tu, pozeráte toto video. Ak náhodou nemáte odber na mojom kanáli, choďte ho tam teraz dať. Napíšte mi nejaký komentár, dajte like a veľmi mi tak pomôžete a aj celej našej komunite, aby sme mohli spolu rásť, za čo budem veľmi rád. Strašne rád to vidím, každý deň ako rastieme. Veľa z vás mi píše veľmi pekné správy, čo ma moc teší a motivuje ma to do ďalšej tvorby. Takže to mi vždy dáva takú nádej, nie nádej, ale vždy mi to dáva taký dobrý pocit, že aj keď tie čísla nie sú také, ako by som chcel, nie je to najideálnejšie, ale keď potom vidím tie komentáre, tie správy, čo mi píšete, tak to mi robí veľkú radosť. A aj keby to mám robiť, že pre 10 ľudí, tak to budem robiť, lebo má to zmysel, aj keď to bude pre pár ľudí a hlavne ma to baví a keď to baví aj týchto pár ľudí, tak vidím, že má to nejaký zmysel, má to význam. Dobre, dosť už týchto opúšťačiek. Čo som chcel ešte na záver povedať, že pýtali ste sa ma mnohí, že koľko mám, aký mám príjem. Pýtali ste sa ma, že aký mám kalorický príjem v diete. Tak iba k tomu by som sa vyjadril, poviem vám, ako to je, ale nikto to nekopírujte odo mňa. Každý sme iný, každý potrebuje mať inak nastavené tieto hodnoty. Ja vám iba môžem povedať, ako to robím ja, ale už vy musíte uznať za vhodné a prispôsobiť si tieto veci k tomu, aby to sedelo na vás. Ale už teda, aby som povedal k veci, ja to chodím štýlom, že dietu vždy začínam úplne že agresívne. Nerobím to tak, že začínam napríklad na 3000 kalórií a pomaličky každý týždeň znižujem a pomaly chudnem. Ja to robím taký reverse dieting, hej, že začnem na minime, začnem napríklad na 2000 kalóriách, ťahám to čo najdlhšie to ide, nerobím ani kardio, nič extra. Robím na ten silový tréning a mám veľmi málo kalórií, snažím sa to ťahať dovtedy, dokým ma hlava a telo pustí, čiže dokedy
nestrácam nejakú silu v posilke, dokedy nemám že také chute, že sa idem odstreliť, alebo nemám taký hlad, že už fakt to nedokážem vydržať, tak držím tieto kalórie takto nízko. Keď už začnem cítiť, že už je zle, čo býva väčšinou po 2-3 týždňoch, ale všetko je to o tej hlave. Keď to nastavím si teraz, to nastavím, že chcem vydržať aspoň mesiac, fakt na takto nízky kalórie a potom začnem pridávať. No ale počkám, kým už fakt je, že zle, že už to proste nedokážem, nevydržím. Potom začnem pridávať, teraz pôjdem na 2200, 2300, stále budem vo veľkom deficite, ale už nebudem až tako, že bude tak zle, takže bude mi lepšie, ale stále budem chudnúť. Toto je moja taktika, ja to robím len takto, nehovorím, že to máte robiť aj vy tak, ale mne to vždy fungovalo a páči sa mi tento štýl. Keby som nemal teraz aj také obdobie, že musím sa aj učiť a takto, že aj trošku aj stresovejšie obdobie a tak by som tu nedal aj menej kalórií ešte a išlo by to ešte rýchlejšie. Ale tak zatiaľ sa hýbem okolo tých 2000 až 2200, záleží, bielkoviny mám stále rovnako a čo sa mi mení, tak tie tuky so sacharidmi sú také premenlivé. Záleží čo aký deň, lebo nemám úplne meal prep, každý deň si varím, lebo mám tu možnosť. A ako mi vydá, no, že čo mám akurát doma, čo som si akurát nakúpil, na čo mám chuť a tak ďalej, hej. Ale ako hovorím, nemusíte to takto ísť, môžete ísť kľudne, že postupne. Je to na vás, ja to robím takto, mne to takto vyhovuje, mám to odskúšané na sebe už viackrát, že mi to funguje. A takto to budem robiť, takže vydržím mesiac fakt, že na veľmi málo kalóriách, potom si budem pridávať a uvidím. Dietu by som chcel držať 2 mesiace, by som chcel vydržať, uvidíme, či sa tak stane, možno po mesiaci a pol už budem natoľko spokojný s mojou formou a tým, ako to všetko vyzerá, že už si poviem, že dosť, že stačí, že viacej nepotrebujem a môže sa stať, že po tom mesiaci a pol, 2 budem taký, že ale ešte by to chcelo nejaké 2-3 kg dole, tak ešte potiahnem aj 3, uvidíme. Plus ešte chcem ísť v lete do Ameriky, neviem, že kedy presne, ale počítam nejak jún, takže dovtedy už by som chcel mať dietu ukončenú a čo sa bude diať v Amerike uvidíte, no tam asi budú prežieračky veľké, tam toho asi bude dosť. Určite budem tam chodiť cvičiť, určite tam budem chodiť do fast foodov a bude to podľa mňa zaujímavé. Odtiaľ tie daily vlogy by mohli byť zaujímavé, uvidíme, že jak to pôjde. Dáme si možno aj nejaký drunk special z lietadla, najebeme sa v lietadle, to mi tak napadlo, že v lietadle skúsime vypiť as many as possible a potom keď ma dojde teta výzvy na letisko, tak budem že totálne na šrot. Ale aspoň ojebem jetlag možno, hej, že potom zaspím, neviem ako to vyjde časovo, že kedy, čo, ešte som nekupoval ani letenky, ale počítam tak koncom júna, začiatkom júla, možno trošku neskôr. Ale veľmi sa na to teším, hlavne na tie posilky, tam americké, bude veľa kontentu odtiaľ, takže tešte sa na to, dúfam, že dovtedy už tu bude aspoň 5000 ľudí na tomto kanáli a možno aj viac. Takže toľko by som povedal. Dnes je 23. apríla. Už teda tieto videá budú vychádzať v ten deň. Toto je posledné video, čo nevyjde v ten deň, čo je točené. Už všetky ďalšie videá od tohto budú vydané presne v ten deň, čo budú točené. A stanovil som si taký čas, že o 7 večer sa budú vydávať videá. Takže zapamätajte si, 19:00 každý jeden deň, nový diel Daily Arian. Spravíme si z toho taký seriál, hej? Ako proste chodia reality shows niekde na Markíze alebo ja neviem, na Vojo, či kde to chodí, že to býva v ten istý čas furt, tak my si spravíme svoj vlastný seriál Daily Arian, ktorý tiež bude vychádzať každý deň, vždy o tej 7. Dobre môj, no, tak dobre, tak najeb sa tam, dobre, no, dobre. Neviem, čo by som povedal. Je mi fakt dobre, po tých nohách fakt sa dobre cítim. Ďalšia pozitívna vec, že dneska som mal iba 100 g rýžovej kaše, 50 g
proteínu v tom a 200 g čučoriedok, to znamená, že mám ešte strašne veľa voľného jedla a necítim nejaký hlad. Úplne ma utlmil tento leg day, čo sa apetitu týka. Takže prídem ešte domov a ešte vydržím tak hodinu, dve bez jedla, potom sa najem. A musím ísť dneska skoro spať, lebo ráno vstávam na prax o 6:00. Takže treba sa aj dobre vyspať. Dobre, týmto by som asi ukončil toto video. Ak máte nejaké otázky na mňa, píšte mi. Ak nemáte, tak nepíšte. Tak, ďakujem, že ste sledovali toto video. Ak ste to dopozerali až sem, veľmi si to vážim. Ľúbim vás všetkých. A tak, vidíme sa zajtra pri ďalšom videu. Ahojte.